10 ku jednej sierże w rukach zwieracie Bibliu. To je skôr moje sveté písmo. Pripravujete sa na krajší život? Aj vám, Božela. Ja sa ta neponáhľam, ani vás nesúrim. To sú dejiny svetovej kinematografie. Myslím, že zle vidí. Ale dobre počujem. Priznám sa, že písanie je moja slabina. Ale to rozoznám, že je v nej veľa nepopísaných strán. Tam sa bude písať história. Možno aj vaše meno bude napísané na tých prázdnych stranách. Čakajú len na veľkých hrdinov. Ste ozaj veľmi vtipný, syn. Počúvať vás tak inokedy. Keď som poslal na druhý svet prvý tucet, povedala mi moja mať. Jack, ak si sa niečím previnil, tak iba tým, že si Jack na svojej ceste nestretol dobrého človeka. Podpíš, že si si vzal 50 tisíc. 40, Andy, 40. Počítať vie. A potom žiadna poisťovňa neuverí môjmu podpisu. Musíš najskôr presvedčiť prezidenta. Peniaze má každý. Zapamätajte si, gentlemani. Túto krajinu zničí korupcia. Šťastnú cestu, syn.